Príjemné dobré ráno všetkým prajeme. Asi ma nie je počuť, že? Tak ja to skúsim ešte raz. Dobré ráno! Dobré ráno všetkým prajem. Je úžasné vidieť Božiu rodinu, že sme sa stretli takto a môžeme sa zdieľať. A ja verím, že bude ten čas ešte ďalší, že sa budeme môcť zdieľať a rozhovoroch rozprávať aj po skončení, že nebudete všetci hneď utekať, ale budete mať čas si sadnúť, trošku sa jeden s druhým porozprávať. Je to nádherné, naozaj. Ja som nesmierne šťastný, že tu dnes môžem byť. Včera sme absolvovali, boli sme s bratmi, sestrami na konferencii Viery v Bratislave. A naozaj je úžasné, keď sa stretne Božia rodina a nie je to o denomináciách, ale je to o tom, že sa chceme stretnúť, chceme oslavovať nášho kráľa, pána Ježiša Krista na tomto mieste. A teším sa z toho, že aj dnes pán pripravil tie chvály. Naozaj verím, že náš pán je náš vládca. A aj keby nekvitol fík, tak ho budeme stále oslavovať, stále mu budeme vďační za všetko. A je aj našim majákom, našich životov. Je úžasné, že keď je týmto majákom, keď sa na neho môžeme vo všetkom spoľahnúť a je náš vládca, tak takisto by naše srdcia mali byť otvorené ako tie otvorené brány pre jeho milosť, pre jeho lásku. A je to náš vzácny Ježiš, naozaj vzácny, ktorého si nemáme nechať pre seba, ale naozaj povedať úplne každému o ňom, kde sa dá. A či vyzeráme ako hlúpi, alebo ako nejaký neatraktívny alebo nepopulárny, to vôbec nevadí. Lebo je to naozaj amazing grace, je to tá úžasná milosť, ktorú sme dostali každý z nás. A tak vás všetkých pozývam, aj vás, ktorí sa na nás teraz pozeráte, aby ste sa pridali do týchto chvál a aby sme prežili požehnanie, aby sa Boh dotýkal každého tým spôsobom, ktorý on vo svojom živote potrebuje. Amen. Každý z nás dúfa v súcit, bezhraničnú lásku. O Páne, zmiluj sa. Každý z nás túži príjmať milosť odpustenia a nádej spásy. Vládca vrchmi môže hýbať, môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal, Ježiš víťazne vstal. Biedný som, ty ma príjmaš, všetok môj strach a pády. O Kriste, zmiluj sa, za tebou túžim kráčať, si moja pevná nádej. Dnes sa ti vládca vrchmi môže hýbať, môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, hrobu vstal, Ježiš víťazne vstal.
zažiar svetlom, nech ťa svet vidí. Spievaj tebe chvála, kráľ môj víťazný. Zažiar svetlom, nech ťa svet vidí. Spievaj tebe sláva, kráľ môj víťazný. Ježiš, zažiar svetlom, nech ťa svet vidí. Spievaj tebe sláva, kráľ môj víťazný. Zažiar svetlom, nech ťa svet vidí. Spievaj tebe sláva, kráľ môj víťazný. Ježiš, vládca vrchmi môže hýbať. Môj Boh je najmocnejší, má moc zachrániť nás. Víťaz, pôvod večnej spásy, porazil smrť, z hrobu vstal. Ježiš víťazne vstal. Keby nekvitol fík, aj keby nerodila zem, aj keby nebesá nedoniesli svetlo v nové ráno, aj keď poliasňajú a sípky prázdne zostanú, aj keď všetko okolo volá, že Boh nie je. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím, v Neho verím, aj keby nekvitol fík. Keď blízky priateľ opustí a je tak ťažké odpustiť, keď sa múry v mojom vnútri zrazu rúcajú, keď sa zdá, že to neskončí, slzy sa tlačia do očí. Viem, že stojíš blízko tých, čo v teba dúfajú. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím, v Neho verím. Keby nekvitol fík. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím, v Neho
keď nemám si s pochybnosťou, keď zápasí. Tvoja láska vedie ma pokojiť cez búrlivé moria. Pokojiť cez búrlivé moria. Keď ja mlčím, neodchádzaš, keď sa pýtam, odpovedáš. Tvoja láska vedie ma pokojiť cez búrlivé moria. Pokojiť cez búrlivé moria. Môj maják, jasne v tme mi svietiš, pôjdem za tebou. Môj maják, ja tvojmu slovu verím, že ma privedieš na breh bezpečí. Na breh bezpečí. Na breh bezpečí. Bezpečí. Pred zajtrajším dňom strach nemám, nové ráno piesňou vítam. Božia láska vedie ma pokojiť cez búrlivé moria. Pokojiť cez búrlivé moria. Môj maják, jasne v tme mi svietiš, pôjdem za tebou. Môj maják, ja tvojmu slovu verím, že ma privedieš na breh bezpečí. Na breh bezpečí. Na breh bezpečí. Bezpečí. Sťahovnivý stop, ty jasne žiariš, ty cez búrky nás prevedieš. Sťahovnivý stop, ty jasne žiariš, ty cez búrky nás prevedieš. Sťahovnivý stop, ty jasne žiariš, ty cez búrky nás prevedieš. Sťahovnivý stop, ty jasne žiariš, ty cez búrky nás prevedieš. Môj maják, to svietiš, pôjdem za tebou. Môj maják, ja tvojmu slovu verím, že ma privedieš na breh bezpečí. Na breh bezpečí. Na breh bezpečí. Bezpečí. Sediaci na tróne, som, ktorý som. Tebe nech chvála znie, celým vnútrom volám, svätý, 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 a v bázni sa pokorím.
Ja vidím tvoj majestát. Si odiatý v sláve a ja slová strácam. Len v úžase môžem stáť. Teba len uctievať so všetkým, čo mám. Predivný Boh, sediaci na tróne, som, ktorý som. Tebe nech chvála znie, celým vnútrom volám, svätý, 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 a v básni sa pokorím. Ja vidím tvoj majestát, si odiatý v sláve a ja slová strácam. Len v úžase môžem stáť. Teba len uctievať so všetkým, čo mám. Otvorme brány, nech vôjde král slávy. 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 Náš král Ježiš, král slávy. Otvorme brány, náš král slávy. Ja vidím tvoj majestát, si odiatý v sláve a ja slová strácam. Len v úžase môžem stáť. Teba len uctievať so všetkým, čo mám. Zmenil si môj život svojou láskou, moju dušu si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Navždy si ma odial svojou slávou, svoje srdce si mi odhalil, ty celkom si ma získal. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. Mojou prvou láskou si na veky, ty sám vzácny. Ježiš, môj vzácny priateľ, stále je
môj najvyšší cieľ, to nech tvoje srdce má. Vzácni, Ježiš, môj vzácny priateľ. Viem, že mi netreba nič viac, lebo všetkým si ty sám. Zmenil si môj život svojou láskou, moju dušu si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Navždy si ma odial svojou spásou, svoje srdce si mi odhalil, tým celkom si ma získal. To najlepšie, čo má, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachová. To najlepšie, čo má, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachová. Mojou prvou láskou si na veky, ty sám vzácny. Ježiš, môj vzácny priateľ, stále je môj najvyšší cieľ, to nech tvoje srdce má. Že mi netreba nič viac, lebo všetkým si ty sám. Zmenil si môj život svojou láskou, moju dušu si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Tak ja vás tu vítam. Tak začali by sme. Pred pamiatkou Pánov by som prečítal verš z písma. Ide o príslove 9. kapitolu a 10. verš. Asi už skoro všetci poznáme. Začiatkom múdrosti je bázeň pred Hospodinom. V poznaní Najsvätejšieho spočíva rozumnosť. K tomuto veršu by som nakrátko povedal, že v Biblii sa viackrát používa fráza bázeň pred Hospodinom alebo bázeň pred Bohom. A pre tých možno, ktorí neviete, tak toto slovo bázeň neznamená nejaký strach v negatívnom slova zmysle, ale ide o nejakú hlbokú úctu a nejaký rešpekt alebo pokoru pred Bohom. Čiže tento verš nám naznačuje, že skutočná múdrosť a skutočné porozumenie Božích vecí začína pokorou pred Bohom. A prečo to hovorím? Lebo keď som začínal moju cestu viery, tak ja som prežíval k Bohu, veľa som o ňom už počul, ale bolo to také akože rozumové. A prežíval som k Bohu strašne hlbokú úctu a taký rešpekt. A bolo mi divné, keď mi niekto povedal, že veď sa modlí k Bohu, bolo mi divné mu povedať ty. A preto som sa rozhodol, že ja Bohu budem vykať, tak som mu začal vykať a vyzeralo to tak nejako, že Bože, prosím vás, ďakujem vám, Bože, mohli by ste. A takto to vyzeralo. A to, že som Bohu vykal, vypovedalo o tom, že áno, mal som tú hlbokú úctu k nemu, ale čo viac o tom vypovedalo, bolo, že som Boha vôbec osobne nepoznal a že som bol vzdialený. Je to také netypické, ale mne to inak nešlo. Bolo to také zaujímavé. Potom viem, že som mu ešte povedal, že Bože, dajte sa mi prosím vás poznať, alebo tak nejak to vyzeralo. Čo by som chcel ešte povedať, že Boh
chce od nás, aby sme s ním mali živý vzťah. Je to pekné, keď niekto o ňom vie a rozumovo o ňom vie, ale Boh chce trošku viacej, lebo nás miluje. Chce po nás, aby sme s ním mali osobný a živý vzťah. Chce nás nazývať svojimi priateľmi a chce nám dať aj synovstvo. Napísané v Jánovi v 15. kapitole 13. a 14. verš je, že nikto nemá väčšej lásky ako ten, čo svoj život klade za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, ak robíte, čo vám prikazujem. A Pán Ježiš nám neprikazuje nejaké toto rob, ale je to veľmi jednoduché, lebo je napísané o 3 verši ďalej, že prikazujem vám, aby ste sa navzájom milovali. A ešte jeden veršík v Galatianom 4. kapitola. A keď ste synmi, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, ktorý volá Abba Oče. A tak už nie si otrok, ale syn, a ak syn, tak skrze Boha aj dedič. Tak chcel by som ťa pozbudiť, že ak ty tiež prežívaš taký pocit, že ten tvoj vzťah s Bohom není úplne to práve orechové, že by si chcel zažívať niečo viacej a že nechceš možno sa uspokojiť s tým, že možno trošku rozumovo poznáš a stále si taký vzdialený a možno to trvá už aj niekoľko rokov. Možno človek o Bohu vie, stále tak ako váha, či to chce s ním viacej skúsiť, či ho chce viacej poznať, tak ťa chcem pozbudiť. Povedz Bohu, že Bože, daj sa mi viacej poznať. Ja to neviem vyprodukovať, ten cit, lebo ten cit neviete vyprodukovať sami, že sa tak teraz te budem milovať. A on začne konať. On to nenechá bez odozvy, lebo on vás miluje, aj nás všetkých miluje a chce hlboký vzťah s tebou. A to, že chce hlboký vzťah s tebou, dokázal Pán Ježiš na kríži, že zomrel za naše hriechy a my môžeme byť spojení s Bohom a s ním a môžeme s ním prežívať krásne chvíle. Pozvi Boha do svojho srdca, lebo on klope na dvere, otvor mu a príde k tebe a bude s tebou hodovať a bude s tebou prežívať každú časť tvojho života. Ďakujem ti, Pane, za to, že ty si zomrel za naše hriechy, za to, že ty voláš každému chceš otvoriť srdce a každému sa chceš dať poznať taký, aký si. Lebo mnohí majú možno o tebe inú mienku, že si bol nejaký učiteľ, ale ty si prišiel a na kríži si dokonal to dokonalé dielo, že si zomrel za naše hriechy a my môžeme teba poznať, my môžeme s tebou tráviť každý deň, môžeme sa s tebou zdieľať o našich potrebách, o našich zápasoch a môžeme ťa aj chváliť za to, čo si pre nás vykonal. Ďakujem ti z celého svojho srdca. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and the grace
my fears relieve. How a precious thing that grace appear. The hour I first believe, my chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, His ransom me, and like a flood, His mercy ran me, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word, my hope, secure. He will my shield and portions be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, is ransom me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, His ransom me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God who calls me here below will be forever mine, will be forever mine. You are forever
Dobré ráno, bratia a sestry. Pozdravujem vás aj ja. Ďakujeme za chvály, ďakujeme za úvodné slovo pred pamiatkou. A Vladino hovoril o tom, ako na začiatku svojho možno hľadania mal taký trošku zvláštny postoj k Bohu, ale bolo to fakt milé. Naozaj to môže byť tak, že ten Boh sa nám zdá byť taký až vzdialený, až mu vykáme, a že je to teraz pre nás, ktorí už poznáme Pána, ktorí sme Božími deťmi, tak je to pre nás už také možno úsmevné, ale je to tak. A ja by som sa chcel pozrieť dnes spolu s vami do Starého zákona a tam uvidíme to, že ako aj národy, alebo izraelský národ, ale uvidíme to aj na tom, ako Boh jednal s Egyptom, a ako aj národy môžu mať nejaké poznanie o Bohu, napriek tomu Boha nepoznajú, alebo Boh nie je ich pánom, Boh nie je uprostred nich. A k čomu to vedie a ako Boh koná s národmi. A potom možno prejdeme do takej osobnej roviny. Takže ja som si to napísal, aby som nemusel veľa listovať, tak som si to vytlačil. Tak môžeme začať textom, ak máte Božie slovo, tak si nájdete Ezechiel 29. Ezechiel 29, 1. až 7. verš. V 10. roku, v 10. mesiaci 12. dňa toho mesiaca mi zaznelo slovo Hospodina. Človeče, obráť sa tvárou k faraónovi, egyptskému kráľovi, prorokuj proti nemu a proti celému Egyptu. Povedz, takto vraví Pán, Hospodin. Hľa, ja som proti tebe, faraón, egyptský kráľ, veľký krokodíl, ktorý vylihuje uprostred svojich nílskych ramien a ktorý hovorí, Níl je môj, urobil som si ho pre seba. Dám háky do tvojich čelustí, prilepím ryby tvojich nílskych ramien na tvoje šupiny a vytiahnem ťa z tvojich nílskych ramien spolu so všetkými rybami tvojich nílskych ramien, ktoré sa prilepili na tvoje šupiny. Vyhodím na púšť teba i všetky ryby tvojich nílskych ramien. Padneš na šíre pole, nepozbierajú ťa a nepochovajú. Dám ťa za pokrm polnej zvery a nebeskému vtáctvu. Potom spoznajú všetci obyvatele Egypta, že ja som Hospodin, pretože bývali trstinovou oporou domu Izraela. Keď ťa chytia do ruky, zlomíš sa a roztrháš im celé plece. Keď sa oprú o teba, polámeš sa a roztrasieš im celé bedra. Ezechiel prorokoval v čase, keď babylonský král ohrozoval susedné krajiny a Boh sa rozhodol vykonať súd na svojom národe, nad Izraelom, pretože oni mali poznanie o Bohu, ale Boha opustili, začali slúžiť modlám a tak použil babylonského kráľa. Ale oni, hoci vnímali tú hrozbu, tak nevolali k Bohu, neutiekali sa k Hospodinovi, ale tu čítame, že Egypt bol im oporou. Že hľadali svoju nádej, svoju silu, to, že to nejako zvládnu niekde inde, nie u Boha, spoliehali sa na silné kráľovstvo, silný národ, a to bol Egypt. A tu Hospodin hovorí, že on ako keby bude súdiť aj Egypt, zničí jeho silu, zničí jeho vládu. Neskôr v tom texte ďalej potom hovorí, že ho tak pokorí, že už nikdy viac nebude ovládať iné národy. A nikto už neho nebude dúfať. Tak konal Boh s Egyptom. A preto to robil, lebo, to sme čítali, že Egypt býval trstinovou oporou domu Izraela. Prirovnáva Egypt k trstine. Viete, ako vyzerá trstina.
To je taká tenká vysoká rastlina. Má tenké steblo, duté, nie je veľmi pevné. Je ohybné, pružné, ale že by sa človek o to oprel, to nie je asi vhodné. A je to tenké, nedá sa to dobre chytiť. A keby sa oprel, tak sa zlomí. A k tomu prirovnáva Egypt. Môžeme prečítať ďalší text. Izaiáš 3. kapitola, 1. až 5. verš. Izaiáš 3, 1 až 5. Hľa, Pán Hospodin zástupov odníma Jeruzalemu a Júdsku všetku oporu a podporu, všetku zásobu chleba a všetku zásobu vody, hrdinu i bojovníka, sudcu i proroka, vešca i starca, veliteľa 50 hodnostára, poradcu, zručného umelca a znalca v zaklínaní. Za kniežatá im dám chlapcov a zavládne nad nimi samopaš. V ľude bude utlačať jeden druhého, každý svojho blížneho. Chlapec bude bezočivý k starcovi a podľa k váženému mužovi. To je znova podobná situácia. Izaiáš takisto prorokoval v časoch, keď Boh súdil svoj ľud. A oni, to kráľovstvo a Júda a Izrael, tu hovorí o Júdovi a Jeruzalemu, bolo vtedy silné, alebo vtedy bolo na tom dobre, keď bolo čo jesť, bolo čo piť, mali bojovníkov, mali sudcov, mali prorokov, vládol tam nejaký poriadok, vtedy to stálo, vtedy to bolo fajn. Ale Boh chcel svoj ľud súdiť, chcel získať jeho pozornosť, pretože Boha odpustili a preto hovorí, že ja vám túto oporu zoberiem. Zoberiem vám túto oporu. A cieľ toho konania Božieho, že odoberá oporu svojmu národu, je ten, aby sa dal tomu národu poznať, aby získal jeho pozornosť, aby ho upozornil, že ja som tu. Ty si mňa opustil, ale ja chcem byť tvojim pánom, lebo toto miesto mi patrí. A môžeme prečítať ďalší text a uvidíme cieľ, prečo takto Boh konal. Môžeme prečítať Izaiáša 19. kapitolu 21-22 a tam je to o tom, že prečo tak konal Boh s Egyptom. Takže Izaiáš 19:21. Hospodin sa dá poznať Egypťanom. V ten deň Egypťania spoznajú Hospodina a budú mu slúžiť obetami a darmi. Dajú Hospodinovi sľuby a splnia ich. Hospodin bude byť Egypťanov, bude ich byť, ale ich aj uzdraví. Obrátia sa totiž k Pánovi. Nechá sa im uprosiť a uzdraví ich. Vidíme, že cieľ trestu, cieľ toho, že Boh odníma oporu, že ponižuje národ, je ten, aby sa im dal poznať, aby ich mohol uzdraviť. Môžeme prečítať ďalší text, to je Izaiáš 2. kapitola 11 až 17. Pyšné oči človeka sa sklopia, hrdosť ľudí bude pokorená. V ten deň bude vyvýšený jedine Hospodin, lebo to bude deň Hospodina zástupov proti všetkým pyšným a povýšeným, aj proti všetkému vyvýšenému, to bude znížené. Proti všetkým libanonským cédrom, vysokým a hrdým, proti všetkým bášanským dubom,
proti všetkým vysokým vrchom, proti všetkým hrdým kopcom, proti každej vysokej veži, proti každej kamennej hradbe, proti všetkým zámorským lodiam a proti akejkoľvek honosnej kráse. Pokorená bude pýcha človeka a ponížená bude povýšenosť ľudí. V ten deň bude vyvýšený jedine Hospodín a modly úplne zmiznú. Cieľom trestania, cieľom toho, že Boh odnímal všetky falošné opory pre svoj ľud, je to, aby ich pokoril, aby odstránil ich pýchu, aby on jediný bol vyvýšený. Takto vidíme, že Boh konal. Sú to príbehy starého zákona, proroctva starého zákona, ale myslím, že má to mnoho čo povedať aj do dnešnej doby, aj nám, kresťanom. A môžeme prejsť teraz do takej osobnej roviny. Hovorili sme o tom, že Boh prirovnáva Egypt k opore, ktorá je ako trstina. Kto je, alebo čo je tvojou oporou v živote? Každý z nás má nejakú oporu, má niečo, čo mu pomáha, čo ho drží ako keby nad vodou, keď je ťažko. Kto to je pre teba? Môže to byť manžel, manželka. To nie je zlé. Boh nám dal životného partnera, aby sme si navzájom pomáhali. Nie? Božie slovo hovorí, že dvaja sa majú lepšie ako jeden. Keď jeden padne, druhý ho pozdvihne. Keď im je zima, tak sa spolu zohrejú. Nie? Tak nejak to je. Takže nie je to zlé. Ale môže to byť aj niečo, čo stojí pred Bohom. A to nie je dobré. Môže byť tvojou oporou práca. Nejaké tvoje postavenie. Možno peniaze, majetok, ktorý máš, na ktorý sa spoliehaš. Môže to byť tvoja sila, tvoje zdravie, možno krása. Môže to byť tvoj rozum. Si šikovný človek, vieš sa zo všetkého nejako vymotať. Tak to je tvoja opora, to dúfaš. Môže to byť tvoje kontakty, ktoré máš. Je nejaký problém, tak hneď vieš, tomuto mám zavolať a nejak sa to vyrieši. Čo je tvojou oporou? Máš poriadnu oporu vo svojom živote? Nie je to len nejaká trstina? Keď chodili tí patriarchovia po tejto zemi, ako Mojžiš a Áron, tak oni mali takú palicu so sebou, že? A to nebola nejaká palička, to bola taká riadna bakula, o ktorú sa dalo opreť. Keď bol unavený, tak sa o ňu oprel. Možno ste videli nejakú takú fotku nejakých pastierov, čo tak odpočívajú na tej palici. Takže to bolo niečo, na čo sa dalo spoľahnúť, čo malo správnu hrúbku do ruky. Dalo sa o to opreť. Keď bolo treba, slúžilo to aj ako zbraň, hej, keď chcel ten pastier odohnať nejaké divé zviera. Takže oni mali takú riadnu palicu, riadnu oporu. Akú máš ty oporu vo svojom živote? Je to poriadna palica? Tou poriadnou palicou je len Boh. Alebo máš nejakú trstinu, ktorá sa zlomí, keď príde na lámanie chleba. Máš tú oporu so sebou, máš ju blízko? Je Boh blízko v tvojom živote? Máš ho vždycky po ruke? Ako sa to prejavuje, že Boh je blízko v tvojom živote? Že ho máš po ruke? Keď sa niečo stane, tak čo sú tvoje prvé reakcie? Kam ideš? Niečo sa prihodí, ja neviem, nejaká náhla situácia, ktorej sa bojíš, ja neviem, príde nejaká choroba, nejaké nešťastie, nejaký problém. Čo je tvoja prvá reakcia? Ku komu ideš? Zavoláš kamarátovi, kamarátke, zavoláš mame, alebo voláš na Boha. Pane, toto sa stalo, toto neviem vyriešiť, tohto sa bojím.
tak zistíš, že či je Boh blízko, či ho máš po ruke, alebo je to niečo iné. A tak ako sme videli v tých starozákonných textoch, tak to môže byť aj v našom živote, že pokiaľ máš niečo ako takú falošnú oporu vo svojom živote, niečo ako trstinu, tak Boh sa toho dotkne a on ti to zoberie. Môže sa to stať. A nie je to preto, že by ťa Boh chcel nejak trestať alebo že by sa vyžíval v tom, že ešte aj toto ti zoberem. Nie, on to robí z lásky k tebe. On to robí, aby si mal požehnaný život. Božia láska je aj takým správnym spôsobom žiarlivá, že? On chce získať tvoje srdce, chce získať tvoju pozornosť. Keď čítame Starý zákon, tak Izraelci mali rôzne ako keby opory svojho národa. Vypýtali si kráľa, ten bol ich oporou istý čas. A Boh im ho dal, ale dal im kadejakých kráľov, že? Málo z nich bolo, o ktorých čítame, že boli tí, čo robili to, čo je správne v Božích očiach. Mali rôznych kráľov, kadejakých. Ale v zásade aj tí najlepší, ktorých si spomenieme, či už to bol Dávid alebo Šalamún, tak mali svoje chyby. Ako keby sa Boh snažil, alebo možno to tak zle vyznie, ale ako keby každého človeka, ktorý stál na čele toho národa, nejakým spôsobom zdiskreditoval. Ani jeden nebol bez chyby. A to je asi správne, pretože kráľom Izraela mal byť Boh a oni si zvolili človeka. Takisto sa Izrael spoliehal na truhlu zmluvy. Aj tu im Boh zobral. Spoliehali sa na chrám, na obetný systém. Aj to im Boh zobral. Všetko bolo zobraté a takisto mali prorokov a mnohí boli zbožní a dobrí, ale nakoniec pomreli. A potom prorocké slovo ustalo v Izraeli. Všetko skončilo. Boh všetko zobral, každú oporu, pretože túžil získať to svoje postavenie v tom národe. Túžil, aby on bol ten prvý. Môžeme prečítať taký známy text z Jeremiáša 17:58. 17:5 až 8. Takže Jeremiáš 17:5 až 8. Toto hovorí Hospodin. Prekliatý je muž, ktorý dôveruje človekovi a spolieha sa na telo, jeho srdce sa však odvracia od Hospodina. Bude ako borievka na stepi, neuzrie prichádzať dobro. Bude prebývať na rozpálených miestach púšte, v krajine solnej a neobývanej. Požehnaný je muž, ktorý dôveruje Hospodinovi a ktorého nádejou je Hospodin. Bude ako strom zasadený pri vode. Svoje korene zapustí pri potoku, nebude sa báť, že príde horúčava. Jeho lístie zostane zelené. V suchom roku bude bez obáv a neprestane rodiť ovocie. Boh túži byť tvojou oporou a on túži byť prvý. Takže ak ti berie nejaké tvoje opory, možno to niekto prežíva teraz práve, tak je to preto, aby získal tvoju pozornosť, tvoje srdce. On chce byť tvojou pevnou oporou, ktorú máš stále blízko teba. To je to najlepšie, čo sa ti môže stať. A to najlepšie, čo môžeš mať. Čo k tomu ešte dodať? Tak môžeme ešte prečítať jeden novozmluvný text, a to je Rímanom 8:31-39.
Rímanom 8:31. Čo k tomu dodať? Ak je Boh za nás, kto je proti nám? Ako by nám len ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale vydal ho za nás všetkých, nedaroval s ním všetko? Kto bude žalovať na Božích vyvolených? Je to Boh, ktorý ospravedlňuje. Kto ich odsúdi? Je to Ježiš Kristus, ktorý zomrel, ba čo viac, bol skriesený z mŕtvych, je po pravici Božej a prihovára sa za nás. Kto nás odlúči od Kristovej lásky? Súženie alebo úzkosť, prenasledovanie alebo hlad, nahota, nebezpečenstvo alebo meč? Ako je napísané, toto všetko však víťazne prekonávame skrze toho, ktorý si nás zamiloval. Som totiž presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstvo, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nebude nás môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Pane náš, tak ti ďakujeme za dnešný deň, ďakujeme ti za to, že sme mohli čítať aj z tvojho slova. Ďakujeme ti za to, že môžeme vidieť, ako si konal s národmi. Ako si túžil potom, aby si bol prvý, aby si ty bol kráľom Izraela. Ale vidíme aj, ako si jednal s Egyptom, že tebe záleží na tom, aby aj iné národy teba poznali. Aby si ich uzdravil. A Pane, ďakujeme ti, že tak konáš aj v našich životoch, že skúmaš naše srdce. Čo je našou oporou? Či máme naozaj teba ako prvého, o ktorého sa opierame, ktorom vkládame svoju nádej, alebo máme vo svojom živote nejaké neužitočné opory, ktoré zlyhajú, ktoré nás možno ešte viac porania, keď sa o ne oprieme. Pane, ďakujeme ti, že ty chceš, aby ty si bol prvý a tak niekedy aj nám bereš to, v čo dúfame. A to je dobre, Pane, tak ti ďakujeme za to, lebo ty túžiš po našom celom srdci. Túžiš byť ty našim jediným pánom a jedinou oporou. Pane, ďakujeme ti, že môžeme vyznať, že ty si náš Boh, ty si náš Pán, ty si ten, ktorý si nás vykúpil. Ďakujeme ti za tvojho syna, Pána Ježiša, skrze ktorého môžeme byť synmi a dcérami Božími. Že môžeme prežívať, Pane, aj tvoju lásku a tvoju starostlivosť. Pane, ja ťa prosím za každého jedného, kto teba ešte takto nepozná, kto neprijal tvojho syna, komu ty nie si oporou, aby si sa mu dal poznať, aby si mu dal vidieť, že to, na čo sa spolieha, je iba trstina, ktorá neobstojí. A tak mu daj poznať, Pane, samého seba, silného Boha. Haleluja, Pane. Amen. Kto som ja, že Pán zeme o mne vie, že ma pozná po mene, moju bolesť sám chce niesť. Kto som ja, že hviezda jasná nebeská chce mi svietiť na cestách, aby som viac nezblúdil. Nezáleží, kto som ja, ale kým si pre mňa sám.
Nie to, čo chcem robiť ja, ale čo chceš, Pane, Ty. Som len kveť, čo rýchlo vedne, dnes som a zajtra nie, plná výchrom zmietaná, ako para vo vetre. Môj hlas Ty počuješ, keď volám, Ty ma držíš vždy, keď padám. Pravíš, kým pre Teba som len Tvoj. Kto som ja, že oči, ktoré vidia hriech, sú vždy také láskavé a chcú ma vidieť rásť. Kto som ja, že hlas búrku tíšiaci volá ku mne skrze dážď, búrku vo mne utíši. Nezáleží, kto som ja, ale kým si pre mňa sám. Nie to, čo chcem robiť ja, ale čo chceš, Pane, Ty. Som len kveť, čo rýchlo vedne, dnes som a zajtra nie, vlna výchrom zmietaná, ako para vo vetre. Môj hlas Ty počuješ, keď volám, Ty ma držíš vždy, keď padám. Vravíš, kým pre Teba som len Tvoj, som len Tvoj, som len Tvoj, som len Tvoj. Som len kveť, čo rýchlo vedne, dnes som a zajtra nie, vlna výchrom zmietaná, ako para vo vetre. Môj hlas Ty počuješ, keď volám, Ty ma držíš, Ty keď padám. Pravíš, kým pre Teba som len Tvoj.
Som sa ešte možno nakrátko pridal k tým myšlienkam a obidve tie témy, ktoré bratia načali, sú naozaj vzácne a tak zapadajú do seba. Počiatkom múdrosti je bázeň pred Hospodinom a v tej múdrosti spočíva to, že si zvolíš správnu oporu vo svojom živote. Že keď si uvedomíš, kto je Boh. Je to úcta, Vladino spomenul tú úctu a ešte by sme mohli doplniť, že lásky plná úcta k Bohu. A možno na prvý pohľad, keď človek nepozná Boha, nepozná celý príbeh Evanielia, by si povedal, že tak Boh je nejaký len taký sebastredný. Keď on není na prvom mieste, tak nám zoberie všetky opory. Ako to teda je? Ale skutočne za týmto je jeho nesmierna láska. Keď toto uvidíme, on tú lásku dokázal na kríži. Boh dal svojho syna, aby nás zachránil. A keď si uvedomíme, o tom hovoril Vladino, že kto je Boh? Boh je tá najmúdrejšia, dokonalá, svätá bytosť, ktorý pozná minulosť, pozná našu budúcnosť, ktorý stvoril celý vesmír, ktorý pozná všetko od mikrosveta, od tých najmenších atómov, mikromolekulárnych častíc, až po tie najväčšie galaxie. A on túži mať s nami vzťah. A on vie, že my sme stvorení, ako to vyjadrili niektorí ľudia, že naše srdce má dieru v tvare Boha. Že nič nás skutočne nedokáže nastalo uspokojiť. A my keď máme iné opory, ako je on, a my si myslíme, že tie opory sú tak fantastické. Viete, keď prichádzal Babylon na Izrael, oni si podali, Egypt nám pomôže, to je mocnosť. Ale Egypt, keď sa stretli Egypťania s Babylončania pri Karke myši, tak proste Babylon ich úplne zvalcoval, ich opora úplne stratila silu. A to sú častokrát opory, také falošné barličky, ktoré si stávame v našich životoch a Boh vidí, že v konečnom dôsledku nás tie opory zrania. A v tomto smysle je Boh žiarlivý. Sme si čítali pár mesiacov dozadu z listu Jakuba 4. kapitola, je napísané, že Boh žiarlivo túži po duchu, ktorého vložil do nás. Ak si pamätáte, to miesto by sa dalo preložiť aj duch, ktorý si v nás spravil príbytok, aby v nás neustále prebýval. Je plný všetko stravujúcej, neustále rastúcej vášnivej túžby nás vlastniť. Je žiarlivý a veľmi citlivo vníma všetko a každého, kto sa pokúša zabrať jeho miesto v našom živote. To slovo žiarlivý, v gréčtine je to ptonos, je to veľmi silné slovo, ktoré sa používalo v takých hrách, tragédiách gréckych na ohrnutého milenca, ktorý niekoho veľmi miluje a jeho láska ho zradí a jeho láska si nájde niekoho iného. A Boh takto prežíva, keď naše srdce sa odkláňa od Neho, ktorý nás miluje, ktorý nás vykúpil svojou vlastnou krvou, za cenu svojej vlastnej krvi. A teraz, keď vidí, že naše srdce odchádza od Neho a povie, Bože, ale ja ťa už až tak veľmi nepotrebujem, ja si viem veci zariadiť sám. A to sú falošné opory, ktoré prinášajú. A Boh vidí, že to prinesie nešťastie do našich životov. Ja som mal niekoľko takých falošných opor, neviem ako vy. Peťo tu niektoré spomenul. A v mojom živote to bola v určitom období práca. Keď sa mi začalo finančne veľmi dáriť, tak som videl, že si viem niektoré veci fakt zariadiť sám, spočítať. V podstate až tak nepotrebujete žiť z viery. A potom Boh ma volal, aby som z tejto nejakej istoty, ktorú mám, aby som z tohto nežil, on mal pre mňa pripravený lepší plán. A ja som tak vďačný Bohu, že som mohol počuť vtedy to jeho volanie. Možno dneska by som bol niekde zašitý v nejakej banke, plný stresov, tlakov a len tabulky tlačil. A úplne by som minul Boží zámer, pre ktorý ma povolal kázať jeho slovo. Ja som bol rád, že mi tá opora bola vzatá. A on to urobil láskavo, robil to volaním, dopustil nejaké situácie, ktoré som zrazu zistil, že ja to nemám pevne v rukách, nejaké chyby sa tam stali a prežíval som fakt tlak, ale neviem, možno keby som bol neposlušný, možno by dopustil viacej a možno by povedal, tak choď, sám musí zistiť, že toto ti šťastie neprinesie. Mal som falošné opory v láske, čo som si povedal, keď to bola, teda ešte predtým, ako som spoznal Dajanku, ale ja som už o Bohu veľa vedel, ale som si povedal, ja túto ženu chcem a ona verím, že sa obráti a túto ženu chcem a takto to musí byť. A prinieslo to nešťastie do môjho života. Ja som sa nepýtal Boha, Bože, koho si ty pre mňa pripravil? A skončil som so zlomeným srdcom, s myšlienkami na samovraždu. To bola moja opora. Vyše 2 rokov som investoval do vzťahu, ktorý Boh nemal pre mňa pripravený. A Boh bol dobrý a volal ma, napomínal ma cez ľudí, ktorí videli ďalej, ktorí hovorili, ale
táto žena nemá bázeň pred Bohom, ona nehľada Boha, to nepriniesie šťastie do tvojho života. A keď je niekedy človek a ide ako, príslivé to hovorí, že ide ako vôľ na porážku, nechce vidieť klapky na očiach a ja viem najlepšie, čo je pre mňa dobré a síce tu Boh hovorí v tejto knihe niečo iné, ale ja si to zariadím sám, tak potom zrazu tá opora, ako tá trstina sa zlomí a je napísané, že ona ako keby zránila to plece, tak my zažívame zbytočné zranenia. Od tohto nás chce Boh ochrániť, pretože Boh je dobrý, Boh je láska. To nie je o tom, že ja som ťa stvoril, tak ty ma musíš uctievať a proste ja som takýto. Ale on vie, že naozaj keď si uvedomíme, že on je tá najúžasnejšia bytosť s tou najväčšou láskou a my prežívame aj osobné naplnenie, ktoré bude trvať po celú večnosť v úzkom vzťahu s ním, s dokonalou láskou, ktorá vyháňa strach. S tým múdrym, ktorý naozaj vie, čo je pre nás dobré. A ja to vidím, že aj na mojich deťoch, koľkokrát niečo chcú, či sú úplne malé, alebo sú tínedžeri, a si myslia, že toto je to najlepšie pre nich. Ale už teraz vidíte, že to nie je to najlepšie pre nich. Ale musia si niečím prejsť. Milanko, krásne. Šikovný. Aké je to krásne, keď postavíme svoj život na Bohu. Tam zaznela veľmi dobrá myšlienka. Ako zistíme, že Boh je našou oporou, keď sa niečo stane? Na koho prvého voláme? Som si to uvedomil. Fakt, vtedy sa to ukáže, že? My si niekedy myslíme, že jasné, mám Boha na prvom mieste, moja viera je pevná a niekedy príde nejaká istota, padne a zrazu zistíme, že sme plní strachu, obáv, komu by som teraz v tejto chvíli zavolal a na Boha si spomenieme, až keď zlyhá aj priateľ na telefóne, zlyhá nejaké iné veci a potom ozaj, ešte som sa za to nemodlil. A ja Bohu ďakujem aj za také situácie, ktoré odkryjú naozaj náš vzťah s Bohom. A aké je to úžasné, keď prvé, čo môžeme povedať, Páne, ty vieš, tebe sa nič z rúk nevymklo. Ty si ma kúpil svojou krvou. A tým, ktorí milujú Boha, všetko spolu pôsobí na dobré. Tak naozaj nech Boh je našou oporou, nech on je našou silou. A kto v Neho dúfa, nebude zahambený. Možno neuvidíš ten prielom hneď, ale dôveruj mu. Dôveruj mu. Máme určite v živote každý z nás ľudí, ktorí sú nám blízko, ktorých milujeme, ktorých nejakú dobu poznáme. A keď človeka poznám a už nejaký ročík s ním kráčam, ja neviem, teraz by som si spomenul na Tomáša, alebo ja neviem, na moju manželku, a urobí niečo, čo sa mi bude zdať nesprávne, zlé. A ja nebudem reagovať, že Tomáš mi vrázil nožík do chrbta, toto spravil, lebo ho poznám. Poviem si, ja nerozumiem, prečo spravil takúto vec, ale určite za tým bolo niečo dobré. On mal nejaký úmysel, nejakú vec vidí možno inak a snažil by sa porozumieť. A viete, Boh niekedy do našich situácií dopustí veci, niekedy proste príde nepriateľ, príde útok od nepriateľa a my nemôžeme reagovať, že Bože, ty si toto spravil do môjho života, pretože Boh je láska, on je dobrý. Niekedy treba počkať, Páne, čo sa deje? Cítim tlak, strácam istotu. Prečo toto prežívam? Prečo sa toto stalo? Ale ja budem čakať. Ukáž mi z tvojho slova, ako mám reagovať. Zverujem ti túto vec. A naozaj, kto dúfa v Boha, nebude zahambený. Vtedy keď nerozumieme, je čas sa pýtať Boha a čakať. Čakať. A neexistuje, to ti hovorím, neexistuje, aby si bol zahambený, keď budeš dúfať v Boha. On ti pomôže. A Boh je ďaleko spoľahlivejší ako Tomáš, alebo ľudia, ktorých poznáme ako ja, alebo ľudí, ktorí dôveruješ. My sme len ľudia, ktorí robíme chyby, ale Boh nikdy nerobí chyby. A má s nami dobré zámery. A on dokonca vie, že niektoré veci, ktoré my si prežijeme ťažké v tomto živote, a možno to budú naozaj ťažké veci, viete, on rozmýšľa s nami ďaleko viacej ako na najbližších 5 rokov, 10 rokov, 20 rokov, ale je to večnosť. A ak my mu dôverujeme, že to pucle, ktorý on chce poskladať s našimi životmi, má pre večnosť väčší zmysel, tak to budeme žiť z viery, spravodlivý z viery bude žiť, tak uvidíme Božiu slávu, či už tu na zemi, alebo raz vo večnosti. Ľudia, ktorí boli najviac vydaní Bohu, povedali, môj život je ako sviečka, ja mám len jeden život, tak nech tá sviečka vyhorí na tom najtemnejšom mieste, ale nech prinesie Bohu slávu. Oni boli zmierení s tým, že ich život na zemi tu nebude ľahký, ale povedali, nech prinesie Bohu slávu, on dal za mňa všetko. A to sú životy, ktoré sú mocné, ktoré skutočne dokážu zmeniť dejiny. Prinesú Bohu slávu. A ja túžim žiť takýto život a naozaj nech nám Boh pomôže.
aby sme videli toto. Ak padla nejaká opora v tvojom živote aj v tejto chvíli, verím, že naozaj Svätý Duch viedol Peťa aj pri výbere tejto témy, tak je čas sa navrátiť k tej skutočnej opore našich životov, k nášmu živému Bohu. Každý človek sklame, je napísané, ale Boh nikdy nesklame. Páne, naozaj ja ti tak ďakujem, že ty nikdy nesklameš. Že keď my sklameme teba, keď zlyháme, keď zhrešíme, tak ty si ten, ktorý nás volá, ktorý čaká. A keď prídeme, Páne, a vyznáme svoj hriech, keď prídeme a povieme, Páne, odpusť. Ja som na teba úplne zabudol, naháňal som sa v strachu a teba som nevidel. Odpusť, Páne. Buď mojou oporou, buď mojou silou, buď mojim pevným hradom. Páne, ty si ten, ktorý dvíha, ktorý posilňuje, ktorý dávaš novú nádej, novú cestu, nové svetlo, nové východisko. Častokrát sú to veci, o ktorých sme ani nesnívali. Páne, ja ti ďakujem. Aj teraz mi prichádza tá pieseň Oceány, kde spievame, kde vyznávame, aby si nás vzal na miesta tej bezhraničnej viery, aj keď prichádzajú vlny, aj keď prichádzajú ťažké situácie do našich životov. Páne, ale my vyvyšujeme teba aj na tomto mieste. Tvoje slovo hovorí, že aj obyvatelia tohto sveta, mocní tohto sveta, sú ako kobylky, Páne, ako prášok. Páne, my sme ako tráva, ako polný kvet, ale ty si od vekov až na veky. A ja ti ďakujem, že ty žiarlivo nás miluješ, Páne. Že teba zaujíma srdce pominuteľného človeka, každého z nás. Chvíľku sme tu, sme tak zraniteľní a ty, večný Boh, sa skláňaš. Ty, večný Boh, si zaplatil, Páne, svojou krvou za nás. Vydobil si nám večnosť, odpustil náš hriech, dal si nám Svätého Ducha. A ako sme spievali aj v tej prvej piesni, aj keby nekvitol fík, Pane, my nechceme nariekať, žalostiť, keď padajú opory, keď nás sklamú ľudia, ktorým sme dôverovali. Páne, my vystierame aj teraz svoje ruky k tebe a vyznávame, že ty si živý Boh. Že ty si dobrý, že tvoja milosť trvá na veky. Páne, je to slovo. Ja poznám svoje zámery, ktoré mám s vami. Sú to zámery pokoja a nešťastia. Dávam budúcnosť a nádej, Páne. Ty hovoríš, že keď budeme k tebe volať, keď budeme prosiť, keď ťa budeme hľadať celým svojim srdcom, ty sa nám dáš nájsť. Ja ti ďakujem, že ty preukazuješ svoju lásku mnohými spôsobmi. Ja ti ďakujem, že ty sa o nás staráš, Páne. Ďakujeme ti, Páne. A vďačnosť. Modlím sa, aby sme boli ľudia, ktorí majú vďačnosť vo svojom srdci na prvom mieste. Nič z toho, čo sme dostali v živote dobré, či je to zdravie, či je to rodina, či sú to talenty, či sú to financie, či je to strecha nad hlavou, Páne. Nič z toho sme si nezaslúžili a je to tvojim darom, Páne. Ty si nám dal schopnosť možno si zarobiť peniaze, vyštudovať školu. Ty si nám daroval, Páne, zdravie. Ty si Bohom, ktorý máš s nami plán. Ja ti ďakujem, že tvoje plány presahujú naše plány, Pane. Ďakujem ti, tak hovorí tvoje slovo, že ako nebesia prevyšujú zem, tak tvoje myšlienky prevyšujú naše myšlienky. Ja ti ďakujem, že tvoje slovo je pevné, na neho sa môžeme postaviť. Nebesia i zem budú zničené, sa otrasú, ale tvoje slova zostávajú na veky. Nebo a zem pominú, ale tvoje slova sa nepominú. Pane, ja ti ďakujem, že ty si náš král a že tvoje kráľovstvo je večné. Pane, tvoje slovo hovorí, že kráľovstvá tohto sveta padnú, budú zničené. Či to bol Babylon, či to bol Egypt, či to bola Asýria, či to bola grécka ríša Alexandra Macedónskeho. Áno, či to bol Rím, či sú to ríše tohto sveta, týchto dejín, Pane, či to je Amerika, či je to Rusko, či je to nejaká Veľká Británia, či sú to mocnosti tohto sveta, Čína. Páne, my vieme, že nič z tohto nemá večné trvanie. Ale ty si živý Boh a ty si král kráľov, pán pánov a tvoje je kráľovstvo, tvoja je moc. A s tebou budú kráľovať tí, ktorí ti verili, ktorí ti odovzdali svoj život, ktorých miluješ. Páne, my chceme byť tí, ktorí vytrvajú do konca. Modlím sa, Páne, aby naše srdcia ti boli verné, aby sme mohli obstať vo výzvach, ktoré sú pred nami. Pane, ďakujem ti, že do každej výzvy ťa môžeme zavolať. Áno, tvoje slovo hovorí, vzývaj ma v deň súženia, ja ťa vyslobodím a ty mi vzdáš úctu.
Neboj sa, veď som s tebou. Zavolal som ťa po mene, ty si môj. Keď pôjdeš cez vody, nezaplavia ťa. Pane, ani oheň nás nespáli. Ja ti ďakujem, že nejaká zbraň, ktorá je vyrobená proti nám, sa nepodarí. Ďakujem ti, Pane, že ani slova bezbožných, ktoré sú vyslovené proti nám, nebudú mať účinok. Pane, neobstojí žiadna zbraň vyrobená proti nám. To prehlasujeme nad našimi životmi. Ďakujeme ti za tvoju ochranu. Ďakujeme ti aj za Žalm 91. Naozaj, kto býva v úkryte Najvyššieho, odpočíva v tvoni Všemohúceho. Pane, ty si našim pevným príbytkom. Ďakujem ti, že ty si naša istota. Ty si náš Boh. Na tebe chceme stavať svoje životy. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, aj za to slovo z Matúša 7, kde bol muž, ktorý postavil svoj dom na piesku. Takéto sú istoty ľudí. Pane, ale my stavame svoj dom nášho života na tvoje slovo. Pane, my nielen počúvame tvoje slovo, ale my veríme, Pane, tebe, ktorý si to, čo si započal, ty aj dokončíš. Ty si pôvodca a ty si aj dokonávateľ našej spásy. Ja ti ďakujem za každého z nás. Ďakujem ti, že sa o nás staráš, Pane. Ďakujem ti, že ty nie si povrchný, ale skúmaš naše srdcia. Preskúmaj, Pane. Preskúmaj a poznaj naše myšlienky. Či nie sme na nejakej zlej ceste. Či naše srdce sa neodchyluje od teba. Pane, modlím sa, aby reptanie v našom živote nemalo miesto. Aby odišla každá nevera. Aby pochybnosť nedefinovalo to, Pane, ako kráčame s tebou. Ale ja ti ďakujem, že viera je zárukou toho, čo dúfame a zdôvodnením toho, čo nevidíme, Pane. Ďakujem ti, že kto v teba dúfa, nebude zahambený. Áno, bez viery nie je možné zapáčiť sa Bohu. Preto, keď pristupuješ k Bohu, tak si uvedom, kto Boh je. Kto je Boh, ktorý stvoril nebo a zem, ktorý ťa miluje a ktorý povedal, že on ťa nezanechá a on ťa neopustí. Pane, ty si povedal, že v tomto svete budeme mať súženie, ale nemáme sa báť, lebo ty si premohol svet. Ja ti ďakujem, že ty si previedol, Pane, aj kresťanov v Smyrne, ktorí boli prenasledovaní. Ty voláš aj kresťanov, ako boli v Laodicei, ktorí si mysleli, že tie istoty ich zachráni a boli slepí, chudobní, boli nahí. Pane, ja ti ďakujem, že dnes je deň, kedy naozaj ti môžeme povedať, Pane, buď mojou istotou. Amen. Ešte by som ja chvíľu pokračoval. Viete, že včera sme boli viacerí na konferencii viery. Bola v Bratislave konferencia viery, slova života. A ja naozaj neľutujem, že som tam mohol byť, ale nejdem reprodukovať niečo, čo tam bolo hovorené, lebo si to môžete vypočuť. Takže odporúčam, vypočujte si minimálne, tam boli 3 kázania o viere, o povzbudení, o chodení s Bohom, ale čo chcem povedať za seba, aj čo také ešte vnímam, je, že viaceré myšlienky, ktoré sa nám spájali, alebo aj do môjho života, že my nemáme radi zmeny ako ľudia. My nemáme radi zmeny. My proste niečo urobíme a robíme to konštantne, robíme to systematicky a veľakrát potom v našom živote dochádza ku konfliktu s Bohom, pretože my už dopredu chceme ako povedať, že Bože, že už takto som sa to naučil, už takto to budem robiť. A problém je, veľký problém v ľudskom srdci je neposlušnosť. Je neposlušnosť. A veľakrát sa stáva, že máme tu veľa detí. Vďaka Bohu za deti v tomto zbore. Vďaka Bohu, že ani jeden plač nemôže človeka odlúčiť od toho, aby počul, čo mu Boh chce povedať. A takto to vnímam je, že vždy, keď si, napríklad čo Peťo kázal, čo Peter hovoril, že máme nejaké opory a že vieme sa na to spoliehať. Niekedy niekedy to je systém myslenia, ktorý máme, predstavy o Bohu. A
To, čo včera ku mne tak pán hovoril, napríklad jedna z týchto myšlienok bolo, že ty nemôžeš ako kresťan zostávať niekde sám a vytvárať si bublinu vlastného myslenia. Ale pýtaj sa, napríklad aj ako to vidí cirkev. Tento týždeň som pozeral práve to dobré video o tom, či sa má človek rozvádzať, alebo nemá, alebo ako to Boh vidí. A tam bolo jedno veľmi silné svedectvo, že ľudia, ktorí nevedeli, čo majú spraviť, tak povedali, modlite sa za nás cirkev a čo budete vnímať, tak to tak urobíme. A toto je správny spôsob. Nie, aby človek urobil vlastný záver, aby potom povedal, toto ja urobím. A to je problém. A veľakrát práve ten náš spôsob môže sa stať, že ak ty si o niečom presvedčený, ale nerozpoznávaš, neskúmaš svoj život a dokonca ani nechceš, aby ti druhí niečo hovorili, môžeš sa dostať do rozporu s Bohom. A môže to byť pásca, aby si padol, aby si klesol, tak ako bolo kázané, že práve tí ľudia si povedali, my sa budeme opierať na Egypt a my urobíme to a my urobíme tamto. Ja by som ešte prečítal jedno slovo. A možno to nie je jednoduché na to, aby si to hneď strávil, ale rozmýšľaj nad tým, či chceš mať ochranné mechanizmy v živote. Ochranné mechanizmy je vzťah s Bohom, je Duch Svätý a sú ľudia, ktorí sú dôveryhodní. Sú ľudia, ktorí majú dobré svedectvo. Ak ty ignoruješ ochranné mechanizmy, ak ty si povieš, ja to urobím, si blízko pádu. A si blízko, že padneš do pásce, a že urobíš a narobíš mnoho zlého. Ešte sa pozrime, aké ľudské srdce. Jeremiáš 6.16. Milan spomenul, že keby sa mal oprieť o mňa, nikdy ti to neodporúčam, aby sa oprel o mňa, iba ak sa môžeme opierať spolu, ale budeme sa opierať o Boha. Ale Milan mi poslal toto slovo ešte keď som žil v hriechu, pred 20 rokmi. Mi poslal toto slovo. Jeremiáš 6.16 hovorí, takto hovorí Hospodín, zastavte sa na cestách, pozerajte a skúmajte dávne chodníky, kde je dobrá cesta, po nej choďte a nájdete odpočinok svojej duši. Odpovedali však, nepôjdeme. Postavil som nad vami strážcov, načúvajte hlas trúby. Odpovedali, nebudeme počúvať. A toto Boh nehovorí o Majom, ktorí žili, ja neviem v akej dobe, alebo toto Boh hovorí ľuďom, ktorí hovorili, však my v Bože v teba veríme. Ústami Ježiša alebo Boha vyznávali, Boha starej zmluvy. Vyznávali Boha. Toto Boh nehovorí len tak hocikomu. Ale problém je, keď ľudské srdce povie, áno Bože, ja v teba verím, a veľakrát ľudia povedia, ja v teba dôverujem, ale urobím si podľa seba. A urobím si inak. A ja to takto spravím. Veľakrát sa dostaneme na krížovatku. Ja si presne pamätám, keď mi Milan posílal tieto verše. Ešte aj viem, aký som mal mobil, ako by som to videl. A som to čítal, tú správu. A dlho som klamal svoje srdce, že som v poriadku. Dlho som si myslel, že som v poriadku. A keď tam rezonovalo toto slovo, že zastav sa na svojej ceste, rozmýšľaj o tom, ako ideš, tak ja som vedel, že niečo na tom je, ale stále ako keby som seba chcel klamať, že ja to nejako dám. A to bol veľký problém. A toto je problém, keď my ako veriaci, keď hovoríme, že Bože, áno, ja ti všetko dávam a potom urobíš vec ako pohan. Ako niekto, kto proste Boha neverí. To je veľký problém pred Bohom. A to sú veľakrát hriechy neviery. Boh má s tým veľký problém. A čiže ten kontext aj dnešného dňa, alebo to, čo aj Boh včera hovoril ku mne, je, že nevytvárajte také štruktúry, že toto je jediné, čo je to správne a takto to bude fungovať, pretože naozaj zajtra sa môže zmeniť situácia. Zajtra sa môže úplne zmeniť situácia. Božie slovo čítame úplne rovnaké.
čítame úplne rovnako. Ak ste si všimli, dnes tu bola taká pani ráno, keď sme išli do zboru, bola tam pani, čo sa opýtala, že či sú tu niekde nejaké záchody. Tak ja hovorím, tak máme záchody tu v spoločenstve, poďte ku nám na záchod, ak chcete. A hneď, ak začala dávať otázky, ja som videl, že je nábožensky oklamaná a má strach. A ste štátom uznaná cirkev a nejaký desiatok sa tam dáva a hento. A už mala otázky, ktoré vlastne, ale ja som jej hovoril, že čítate Božie slovo. Všetci máme rovnaké Božie slovo. Čítate Božie slovo, dávate Bohu priestor. A som vďačný, že aspoň niečo málo počula, nech jej fakt dá Pán milosť, ale v podstate ona má doma rovnakú Bibliu, alebo podobnú Bibliu, ako mám ja, ako máš ty. Ale ty potrebuješ a ja mať srdce, aké chce Ježiš. To znamená srdce, ktoré hovorí, Bože, tu som, prehovor ku mne. Takže chcem sa aj ja modliť a ja vnímam, že niektorí ľudia sú tu na križovatke a sú pripravení urobiť veci, ktoré sa Bohu nepáčia. A ty, ak sa nezastavíš na tej ceste, ty budeš žať to, čo si pripravený siať. Ak nechceš, aby ľudia, alebo Boh hovoril do tvojej situácie, ak si hovoríš, ja si spravím podľa seba, tak si pripravený na pád. A toto Boh nechce. A to neznamená, že všetci majú hovoriť do nášho života, čo máme robiť. To som nepovedal. Ani to neznamená, že budeme tu všetko, takto sa postavím a poviem všetko, čo prežívam. Ale rozhodne nebuď niekde sám a nepovedz si, ja to takto spravím a je mi jedno, čo si iní myslia, alebo je mi jedno, ako to Boh vidí, lebo ja to vidím lepšie. Takže tu by som sa chcel modliť. A ešte mám jeden taký oznam, že takto o týždeň ideme na pobyt do Rastu a budeme potrebovať vaše modlitby. Piatok, sobota, nedeľa ideme do Ráčkovej, aj vďaka Dávidovi, ktorý vybavil miesto, chatu. Vďaka Pánovi. Takže ideme tam a budeme viac menej všetci dorastáci a budeme tam všetci spolu. Budeme tam do nedele a chceme tiež počúvať, čo nám Duch Svätý hovorí. Chceme počúvať, čo má Boh v pláne pre mladú generáciu. Chceme byť iní, ako je tento svet. Chceme mať iné zmýšľanie, ako majú ľudia tohto sveta. Ale veľmi potrebujeme milosť Božiu a veľmi potrebujeme aj vaše modlitby. Tak ja by som sa ešte modlil. Môžem pohlasiť? Pane drahý, niekedy naozaj je veľa vecí v našom živote, ale Ty si ten istý, Ty sa nemeníš, Pane. To, čo si dnes aj hovoril cez bratov, že Ty sa nemeníš, Ty voláš človeka do vzťahu s Tebou. Ty voláš človeka do pokorenia. Veľakrát naše vlastné plány, naše vlastné bubliny je to, čo my sme si postavali. Veľakrát je to ako dom na piesku a potom sa človek čuduje, že je nešťastný, že mu niečo padá, Pane. Takto som bol aj ja na tom. Ten deň, kedy si ma zachránil, si mi ukázal, že ja som iba bral a že síce som chcel byť šťastný, ale bez Teba a na úkor druhých ľudí. A preto to celé padlo a preto som bol zničený. A to bol moment, kedy som začal volať na Teba prvýkrát. Keď som povedal, Ježišu, čo mám robiť? Čo mám robiť? A je dobre sa Teba, Pane, pýtať správne otázky. Je dobre sa Teba pýtať. Lebo ľudia sa majú pýtať svojho Boha. Pane, ja Ti ďakujem, že dávaš odpovede. Že naozaj aj varuješ, neopieraj sa o tú trstinu, nechoď touto cestou, nerob tieto veci. Nechoď do tohto vzťahu. Nepokračuj v tejto práci. Pane, Ty máš viaceré odpovede. A dokonca aj varuješ, že ak pôjdeš touto cestou, zahynieš. Ak pôjdeš vzbúrou, tak budeš mať podiel s odbojníkmi.
Páne, Ty nechceš, aby niekto zahynul. Ty nechceš, aby sme boli oklamaní. Ty nechceš, aby sme boli naozaj falošne ubezpečení. A Pane, tak sa modlím podľa toho slova. Postojte na svojich cestách a pýtajte sa po dávnych chodníkoch, ktorá je tá dobrá cesta. A choďte po nej a nájdete pokoj v svojej duši, hovorí Hospodin. Pane, modlím sa, aby každá duša, vrátane mojej, Pane, a to chcem, aby sme sa podriadili Tebe. Aby sme sa podriadili Tvojej zvrchovanej ruke. Aby sme sa podriadili Tvojej moci. Aby sme, Pane, nebrali na ľahko to, že Tvoja krv tiekla na kríži. Aby my sme ďalej mohli žiť v hriechu. Nech sa nestane. Ja ťa prosím o milosť, Pane. O milosť. A ďakujem Ti, že veľakrát nás zastavuješ. Aj spomaluješ. Aj znižuješ našu rýchlosť. Modlím sa za zjavenie Tvojej vôle. Za zjavenie. Modlím sa za oslobodenie. Ak sa niekomu nedostáva múdrosti, nech prosí od Boha, ktorý dáva štedro. A Boh nevyčíta a bude mu daná, ale nech prosí vo viere. Lebo kto pochybuje, podobá sa morskej vlne, hnanej a zmietanej vetrom. Taký človek nech si nemyslí, že dostane niečo od Pána. Je to človek vnútorne rozpoltený, nestály vo všetkých svojich cestách. Pane, my nechceme byť vnútorne rozpoltení, my chceme byť priami a chceme ísť po rovnej ceste za Tebou. A ja ťa prosím o oslobodenie. Prosím ťa, Pane, o zastavenie. Prosím ťa aj o pokorenie tam, kde je treba. A Pane, dávame sa Ti aj keď pôjdeme na ten pobyt. Pane, veľmi ťa potrebujeme. Mladá generácia ťa veľmi potrebuje. Ježiš, ja ťa veľmi potrebujem. Prosím, Pane, aby sa dotkol mladej generácie, aby si položil svoju ruku. Aby to bola generácia, ktorá bude známa pre svojich vrstovníkov, že to sú tí, ktorí dali Ježiša na prvé miesto svojho života. To sú tí, ktorí veria a sú možno blázniví, ale bláznivé pre tento svet sa Tebe páči. Pane, modlím sa, aby si nám dal dobrý čas. Modlím sa aj za detičky v tomto zbore. Pane, je ich to niekoľko. Ďakujem za deti, ďakujem za bábetka, ďakujeme za ne. A žehnajme im, aby vyrastali pod zvukom Tvojho slova, pod mocou Svätého Ducha. Aby vyrastali v zbožných rodinách, kde Ty si Pánom. Aby, Pane, si ich požehnal. Amen. Si prítomný v strede našich chvál. Ja chválim ťa, ja chválim ťa. Si prítomný, konáš mocne v nás. Ja chválim ťa, ja chválim. Cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš a dáš svetlo v tmách. Môj Boh, tým si pre mňa Ty. Si cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš a dáš svetlo v tmách. Môj Boh, tým si pre mňa Ty. Si prítomný
dotýkaš sa rán. Ja chválim ťa, ja chválim ťa. Si prítomný, uzdravuješ nás. Ja chválim ťa, ja chválim ťa. Si cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš a dáš svetlo v tmách. Môj Boh, tým si pre mňa ty. Si cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš a dáš svetlo v tmách. Môj Boh, tým si pre mňa ty. Si prítomný, srdcia milosť dáš. Ja chválim ťa, ja chválim ťa. Si prítomný, môj život pretváraš. Ja chválim ťa, ja chválim ťa. Si cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš a dáš svetlo v tmách. Môj Boh, tým si pre mňa ty. Si cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš a dáš svetlo v tmách. Môj Boh, tým si pre mňa ty. Si cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš a dáš svetlo v tmách. Môj Boh, tým si pre mňa ty. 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 Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Áno, viem, ty nikdy to nevzdáš. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Áno, viem, ty nikdy to nevzdáš. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Áno, viem, ty nikdy to so mnou nevzdáš. Ty nikdy to nevzdáš. Nikdy to so mnou nevzdáš. Nikdy to nevzdáš. Si cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš a dáš svetlo v tmách. Môj Boh, tým si pre mňa ty.